Ahojte, vítame vás spolu s Dankou Tichou v našom dnešnom vysielaní. Dani, ahoj. Ahoj Peťka, ahojte všetci. My sme sa tu takto kamarátsky stretli, aby sme vám dnes trošku priblížili náš spoločný vianočný balíček, ktorý sme dali dokopy a chceli by sme tým nejakým spôsobom spríjemniť blížiace sa Vianoce deťom, ale aj ich rodičom. Je tak, Dani? Je to tak a je to skvelý nápad tak trošku spomaliť v tomto predvianočnom čase, ktorý je veľmi vzácny, takisto pre rodičov, ale takisto aj pre deti. No, my sme sa vlastne takto kamarátsky stretli s tým, že nikto tu nie je moderátor, je to ozaj akoby taká debatka pri kávičke, povede s koláčikom, aj keď bez koláčika u nás v tomto prípade, ale máme vodu, áno, to je dôležité. A máme tu aj jednu špeciálnu pomocníčku. Dani, ukážeš nám ju? Tak. Ahojte, ahojte. Toto nebol môj hlas, to bol hlas Barborky, našej asistentky a pomocníčky. Čaute. Tak vítame aj Barborku a tá bude dnes zohrávať jednu z tých najdôležitejších úloh. Myslím, že Dani budeš so mnou súhlasiť. Určite áno. Lebo vďaka nám sme jej istým spôsobom spestrili život, aby nestála len tak nudne na poličke, ale aby si aj ona užívala Vianoce a tú pravú vianočnú atmosféru. A musíme povedať, že Barborka má už Vianoce trošku za sebou, lebo už čo to zažila. A Dani, mohli by sme asi aj približiť, že o čo pôjde. Tak veľmi rada to priblížim. Už len z pozície nie len dcery, dieťaťa, ktorým som bola pred veľa rokmi, ale aj z pozície mamy, z ktorej som bola pred veľa rokmi, ale aj tak v súčasnosti z pozície babičky. Pretože moje deti, vnúčata, ale takisto aj ja sú veľmi temperamentné. A ja som, pravda, že Barborka, aj ty si temperamentná. Práve preto sme spolu s Peťkou pripravili vianočný balíček. Ale nie je to špecifický balíček pre mamičky, pre oteckov, ale pre detičky, ale v spolupráci s mamičkami a oteckami. A v čom to spočíva? No neuveríš, ale tento náš vianočný balíček spočíva v 3 rozprávočkách. Ale nie sú to také rozprávočky, ktoré deti nájdu v televízii alebo na internete. A aké? Také originálne vianočné rozprávočky, ktoré rodičom pripomenú a detičky naučia, o čom sú vlastne Vianoce. No predsa o darčekoch. Naozaj, deti, Vianoce sú o darčekoch, ale verím tomu, že viete o tom, že tie Vianoce sú síce aj o darčekoch, ale takisto aj o rodine. A čo v každej rodine sa skrýva? Alebo čím začínajú Vianoce? Čím tak začínajú Vianoce? Peťka, u vás čím začínajú Vianoce? U nás začínajú Vianoce vianočným pečením. To je prvá aktivita. Takže v túto chvíľu už máte niečo predpripravené, niečo upečené? Máme a poňali sme to tento rok tak veľmi šikovne, že sme si dali napiecť. Takže my nepečieme, tento rok nepečieme, ale poprosili sme teda iné šikovné ženky, ktoré majú aj takéto pomocničky, ako je Barborka. Takže určite pri tom vianočnom pečení pomáhajú. A tu by sme vám chceli vlastne povedať, že jedna z tých rozprávok, ktorá je v našom vianočnom balíčku, je práve o tom, ako Barborka piekla koláčiky, že? Áno, určite, pretože ono je to veľmi dôležité, aby aj Barborka piekla a potom zdobila. No a čo pritom Barborka zažila? No, možno to, čo ste aj vy zažili, milé mamičky a oteckovia, a možno to, čo zažívate aj vy teraz, napríklad s vašimi detičkami. Ale ja vám môžem povedať, Barborka, môžem prezradiť naše malé tajomstvo? Áno, super.
Tak ja vám môžem prezradiť v túto chvíľu, že moje vnúčatá majú to šťastie, že v túto chvíľu už majú také medovničky napečené od prababičky, od babičky a peču spoločne s mamičkou. To je úžasné. Áno, takže niečo už je napečené. Veľa je z toho už zjedené. Takže u nás to zatiaľ vyzerá takto. Ale my vlastne na Vianoce budeme mať určite kopu koláčikov, medovníčkov. Nejedná sa o to, či ich zjeme všetky. A o čo? No o to zdobenie a o to, že to spoločne budeme robiť s deťmi alebo so starými rodičmi, starí rodičia s deťmi. Takže o tomto je tá prvá rozprávočka, tá výchovná rozprávočka pre vaše detičky, milí rodičia. Áno, je krásne, že proste na takej bežnej situácii a by som povedala rodinnej práci ukazujeme, akým štýlom môžeme vybudovať a prehlbiť vzťah so svojimi deťmi, presne tak. A ako vlastne môžeme spoločne tráviť ten voľný čas. Že to nie je len o tom, že pustíme deťom rozprávku v telke, že pozeraj sa, kým ja upečiem, kým ja ozdobím, kým to naložím na tanier, ale naozaj, že sa na tom podieľajú všetci a výsledkom toho je potom taký hrejivý pocit na duši a to, že naozaj sa vzťahy prehlbili a máme potom také tie harmonické Vianoce, čo sa snažíme s tým spôsobom dosiahnuť v každej domácnosti. Okrem pečenia, Barborka mala ešte veľmi jednu dôležitú povinnosť na to, aby mohol prísť Ježiško, aby ju aj niečím potešil pod vianočným stromčekom. A to bolo ozdobiť vianočný stromček. A Barborka by nám mohla teraz povedať, že čo sa tam vlastne stalo a prečo bola v tejto rozprávke aj možno chvíľočku smutná. Ja ti poviem, Peťka, prečo som bola smutná? Na to som už dávno zabudla, pretože ja som veselá a ja zdobím stromček vždycky rada. A neviem, ako vy, milé deti, Barborka, no povedz to, my už máme stromček. Niektoré detičky zdobia stromček tesne pred Vianocami s oteckami alebo s maminkami. A Barborka ho už má v túto chvíľu vyzdobený. Pravda, Barborka? Áno, ja ho už mám vyzdobený a zdobila som ho spoločne s tatinkom. A kto viac pomáhal, tatinko alebo ty? No ja som pomáhala a najradšej aj tak, že som sa tatinkovi takto skryla a on ma potom hľadal a nemohol ma nájsť. A vieš, kedy ma najviac potreboval? No povedz, Barborka, najviac ma potreboval vtedy, keď chcel na samý špic stromčeka dať piku. Taký ten špic. Vtedy som mu pomáhala. Takže bolo to pre mňa úžasné, ale babidanka, áno, môžem ešte prezradiť niečo? Myslíš tú príhodu spred približne 60 rokov? Áno, presne tu. No tak ju teda prezradíme. Keď som bola ja malé dieťa, tak môj ocino montoval vtedy stromček, dával tam svetielka a niečo montoval a nechal si tam šrobovák. No a ja, keďže som vtedy bola malé, možno som mala 3 ročky, možno 4, som išla okolo a našla som šrobovák na zemi. A zakiaľ sa ocinko môj vrátil do obývačky, tak tým šrobovákom som už vlastne tie gule porozbíjala. Krásne. Ty si úžasná. Takže, Peťka, takéto sú aj spomienky na Vianoce spred veľa rokov. Áno. A každé tie Vianoce majú svoje čaro. Vždycky sa tam stane niečo také, na základe čoho si ich zapamätáme. A presne, aj ja si pamätám, keď som mala dostať sánky od Ježiška, tak musel sa nájsť spôsob, akým sa tie sánky pod ten vianočný stromček dostanú. Aby som Ježiška nenašla príčine, tak som bola vyhnaná povinne na dvor sa hrať do zimy, do snehu
aby Ježiško mohol tie sánky dať dole z povala, kde ich mal už odložené, a aby ich mohol nainštalovať tam, kde mali byť pod vianočným stromčekom. Takže to už sa potom podozvedáme také zákulisie od Ježiška, že ozaj to má prešpekulované, aby potešil každé dieťa. Tak. No a Každé dieťa. A myslíš, Peťka, že poteší aj rodičov? určite áno, pretože keď sa tešia deti, tak to je tá najkrajšia radosť u rodičov potom. To je spúšťač úsmevu, emócií, šťastia a vlastne tej spoločnej harmónie a lásky. No, určite. Áno, je to tak, Peťka. No. A vlastne preto, že Dani, toto nás inšpirovalo k tomu, aby sme vytvorili takýto špeciálny vianočný balíček, kde na jednej strane pomôžeme potešiť deti, ale pomôžeme aj rodičom, lebo vieme, že toto obdobie je také uponáhlané a naozaj majú toho veľa zariaďovať a všetko zabezpečiť, kúpiť kapra napríklad. Takže to sú všetko také behačky. A kým napríklad aj mamina bude miesiť to cesto na medovníky, tak môže deťom pustiť tú našu audiorozprávku a deti si môžu popri tom vyfarbovať omalovanku, ktorú sme vlastne ku každej rozprávke vytvorili. Áno, áno. A toto bola prioritne tá naša spoločná myšlienka, aj moja. Pravda, že aj tvoja. Spoločná myšlienka, pri ktorej sme trošku chceli pomôcť maminkám aj tatinkom tým, že na chvíľočku zabavíme vaše deti. Čiže oni budú v rukách Peťky a baby Danky pri asistencii Barborky. A popri tom, ako im pustíte rozprávočku, jednu z 3 rozprávočiek, výchovných rozprávočiek, ktoré dostanete jednak aj v písomnej forme, aby ste ich aj inokedy mohli vašim detičkám prečítať. Takisto to máte aj ako audionahrávku, ktorá bude prečítaná hlasom baby Danky, čiže to bude taká babička pre vaše detičky. A čo je úplne skvelé, Barborka, áno, ja viem, úplne skvelé je to, že detičky dostanú aj omaľovánku, ku každej rozprávke jednu omaľovánku. To je skvelé. A keby náhodou netušili, ako majú tú omaľovánku vyfarbiť, tak dostanú k tomu aj návod, takú nakreslenú, už hotovú omaľovánku. To je super. A milí rodičia, tam je tá chvíľočka pre vás, že detičky jednoducho budú počúvať audionahrávku a popri tom si budú omaľovávať. A vy máte teraz chvíľočku času pre seba, môžete si podokončovať robotu, poprichystávať sa na druhý deň do práce, alebo si jednoducho dať spokojne rýchlu sprchu. To je taký ten bonus od Peťky a odo mňa pre vás, pretože my vieme, že doba je úžasná, je presne taká, aká má byť. Keď má byť uponáhlaná, cítite to tak je uponáhlaná. Ale keď cítite, že vo vašich domovoch, vo vašich príbytkoch je pokoj, kľud a láska a že aj deti sú spokojné, tak je to tak. Verte tomu. Všetko je tak, ako si vy viete predstaviť a dokázať. Presne. A možno by zaujímalo maminky a tatinkov, že ako sa môžu k týmto špeciálnym výrobkom, online výrobkom dostať. Tak celý tento špeciálny balíček bude dostupný cez link, ktorý nájdu v komentári, však Dani? Áno, to je taká vianočná nádielka pre rodičov, ale aj pre deti. Áno, a musíme povedať, že nestretli sme sa s tým, že by sa takýto špeciálny balíček nachádzal na trhu. To znamená, že naozaj je to niečo špeciálne, niečo jedinečné, čo zatiaľ nevytvoril nikto. Nikto sa takto nespojil. Nespojila sa žiadna iná online babička a žiadny iný výtvarník a nevytvorili niečo pre deti, pre široké spektrum detí, lebo naozaj je to pre
maličké deti, ktoré sa ešte len učia držať pastelku v ruke a budú si čmárať popri audiorozprávke to, čo sa im páči. A takisto aj pre tie väčšie, ktoré stále majú radi výtvarnú a stále radi vyfarbujú, ale popri tom radi počúvajú nejaké príbehy, majú radi rozprávky a čo je dôležité a čo sa mi páči, že sme do toho vniesli, je tá hlbšia hodnota. Že keďže je to výchovné, tak naozaj deti sa naučia, prečo sa vlastne prekrajuje jablčko pri štedrovečernom stole, aké iné tradície možno majú domácnosti na Slovensku a prečo je to dôležité dodržiavať, že to nie je vlastne taký klasický bežný deň ako inokedy počas roka, ale naozaj, že je tam ten hlbší zmysel a deťom ukazujeme, ako nájsť tie pravé hodnoty a ako správne vnímať Vianoce. Lebo každého z nás poteší, keď si pod tým vianočným stromčekom niečo nájde, ale predsa len už čím sme starší a dospelejší sa snažíme v tom nájsť aj hlbšie významy. No a vlastne tento náš špeciálny balíček dávame aj za vianočnú cenu, ale keďže si uvedomujeme, že je to jedinečné a že toto vlastne na trhu sa nenachádza, tak sme vytvorili v podstate tú cenovú ponuku v 3 stupňoch. No a s Dankou sme to teda zostavili nasledovne, že do tejto nedele, do 10.12. do polnoci, bude platiť špeciálna uvádzacia cena 7,90 €. Tak. 7,90 € ako uvádzacia cena, ktorá už pár dní platí, lebo ponuku sme dali na trh, vlastne už je zverejnená a teraz vám len oznamujeme, že platí pár dní, vlastne platí do zajtrajška, do polnoci. A keď som sa rozprávala tak s mamičkami viacerými, tak bola otázka, akú hodnotu má čas? Akú hodnotu má kvalitný čas? Čas, ktorý strávite s deťmi a čas, ktorý niekto iný strávi s vašimi deťmi tým, že im ponúkne niečo, čo vytvoril zo srdca. Áno. To je nevyčísliteľná hodnota. A myslím, že my sme to z toho srdca naozaj vytvorili, lebo bol to taký popud inšpirácie a naozaj sme mali vlastne za cieľ potešiť deti a pomôcť vlastne aj rodičom. Takže link si nájdete v komentári a neviem, Dani, že či by sme ešte niečo spomenuli takto na záver. Na záver, myslím si, že všetky informácie maminky, oteckovia, rodičia už majú, ale ešte celkom dobre je taká malilinká pomôcka. A to je Facebooková skupina. Facebooková skupina, ktorej sa s mamičkami, alebo teda s rodičmi a s detičkami stretneme my tri, kde s vašimi detičkami môžeme sa stretnúť a porozprávať, zodpovedať im na ich otázky o tom, ako Barborka strávila doslova tieto Vianoce, ktoré má pred sebou, prípadne aké zvyky Barborka používa. Takže toto bude už taká perlička v tej facebookovej skupine pre rodičov a možno, že aj pre deti. A možno urobíme aj také špeciálne live vysielanie Peťka, Danka a Barborka spolu s vašimi detičkami. Ale jasné, že za vašej milej asistencie. Áno, áno. Veľmi radi sa potom vlastne spojíme s deťmi aj s rodičmi a vymeníme si potom vzájomné dojmy, ako sa vám páčili rozprávky. A myslím, Dani, že bude na mieste, ak nám potom deti aj teda za asistencie rodičov pozdieľajú svoje hotové omalovánky a napíšu, ktorá rozprávka sa im najviac páčila. To bude úžasné, Peťka. To bude úžasné. Takže vlastne v tejto vianočnej nadielke, v tomto vianočnom balíku rodičovsko-detskom sú 3 rozprávočky, ktoré dostanete aj v písomnej forme, 3 audionahrávky k ním, 3 omaľovánky a 3 predlohy k týmto omaľovánkam. No a samozrejme online priestor, kde sa stretneme s vami, milí rodičia,
a takisto aj s vašimi deťmi. Tešíme sa na vás. Pravda, že tešíme sa na vás. Tak, my sa všetky tri na vás tešíme, takýto babinec vianočný a veríme, že sa k našim špeciálnym balíčkom dostanete veľmi ľahko cez link v komentári. Takže myslím, že by sme sa mohli asi aj rozlúčiť. Prajeme vám to krásne predvianočné obdobie. Nech si ho užijete v harmónii, v pokoji, nech stihnete všetko pochystať, aby ste si potom vychutnali zážitky, ktoré zažila partnerka spoločne so svojou rodinou. Tak. My vám želáme pokojný predvianočný čas a bohatého Ježiška. Ahojte. Ahojte.